Strašne, kto si teraz vezme mňa takúto? Ale no tak, ak by sa náhodou nikto nenašiel, nebojte sa, ja sa obetujem, zatnem zuby a vezmem si vás. Myslím si, že toto nepomáha, pán doktor. Proste tak. Ktokoľvek by si ma zobral, by musel byť buď slepý, alebo musel naozaj obetovať. Prepáčte, ja som to tak nemyslel. No, všetci ma tu poznajú, že používam takýto necitlivý, ironický a nemiestný humor. Nemiestný humor teraz nie je na mieste. Ja viem. Valika, kde máme tú popelku popálenú? Tak, slečna, popálili ste sa sama, aby som vás rekonštruoval, lebo už aj takéto rozumy sme tu mali. Fúha. Toto nevyzerá, že by ste si urobili dobrovoľne. Tragédia na svadbe. Auto narazilo na horiace fakle a slečnu to trochu chytilo. Trochu? Slečna, vy ste spražená ako pražma kráľovská. A to prestaň. A to som sa snažil byť pred chvíľou taký empatický. Ty si totálne neempatické hovedo. Bola chyba, že som ťa sem zavolal. Prirovnávať slečnu k rybe. Ale ja som rybacinu nepoužil len tak. Použil som ju zámerne, pretože mám nápad za miliardu. Rybacina, o to Kristove rany. Slečna. My vás teraz uspíme, odstránime poškodenú kožu, ako šupinky z rybičky, a na časti poškodeného tkaniva vám poukladáme štepy z rybej kože. Z rybej kože? Áno, pod štepmi z rybej kože sa vaša koža zreparuje a vy budete ako znovu zrodená. Takéto niečo sme tu nikdy nerobili. Ani ty už nie si riaditeľ. Čo, ako to s tým súvisí? Tak, že i ja si budem robiť, čo ja chcem. Som ti na smiech, Srnčík, podrž to. Nie, ja len, že Adriana... Adriana, to je jej pravé meno. Adriana ti čoskoro zrazí hrebienok. Žiadny hrebienok sa z tejto geniálnej hlavy zrážať nebude. Hauptmann, dobre, že si volal dopredu, zastavil som sa po tie rybie štepy.